Poďte sa pozrieť, čo som dnes jedla ako niekto, kto sa snaží jesť zdravo, no zároveň nie zeleninu a miluje sladké. Na raňajky som si poslednú dobu veľmi obľúbila jogurt s granolou, takže som si dnes dala túto proteínovú z Vilgainu. Toto je za mňa najlepšia granola, chutí ako Nutella a do toho som si ešte pridala proteínové crispies a čučoriedky. Vždy si dávam návrh aj nejaké arašidové alebo proteínové maslo. Dnes som si dala toto moje najobľúbenejšie so slaným karamelom. A inak opäť vám až do konca týždňa platí zľava na Vilgain s kódom Sofia. Určite si do košíka prihoďte aj nejaké vitamíny. Ja si pravidelne dávam tento B12 a je úplne úžasný. Na obed som spravila fakt úplne jednoduché, rýchle kuracie mäso, iba som ho okorenila, dala som tam sojovú omáčku, sweet chili omáčku, pridala som sezám a opražila som to na panvici. No a k tomu mäsu sme si takmer ako vždy urobili rýžu. Po obede som mala chuť na nejaký snack, tak som si dala túto Vilgain Double Trouble karamelovú tyčinku a večeru som urobila tiež úplne rýchlu, spravila som pizzu z tohto Vilgain Pizza Baseu. Toto je fakt, že extrémne rýchle jedlo a tento pizzový základ sa skladá iba z 5 prírodných ingrediencií, takže preto ho mám ešte radšej a navrch si vlastne dáte čokoľvek. My sme dali šunku, syr aj kukuricu a potom to už len dáte zapiecť do trúby na takých 7-8 minút a do 10 minút máte hotovú úplne celú večeru.